Staré príslovie hovorí, pod spoločnou strechou spoznáš toho druhého najlepšie. Vzťahuje sa nielen na ľudí, ale aj miesta. Spoznať skutočnú atmosféru daného miesta, tam žijúcich ľudí, ich zvyky, sa dá najmä tak, že sa načas stanete jeho súčasťou. Tak som sa dostala ako komárňanka do niekdajšej malej rybárskej dedinky v Katalánsku, dnešného mestečka Tossa de Mar. Tu som bola súčasťou 500-ročnej tradície, ktorú by som vám rada predstavila. Na svete existuje množstvo trás historických pútí, najznámejšie je El Camino v Španielsku. Púť 5 Tossanov taktiež vznikla z viery a rozhodnutia a táto tradícia žije až dodnes. Mor v 15. storočí kosil v celej Európe, dosiahol aj na morské pobrežie Španielska a tu ležiace mestá. V rybárskej dedinke Tossa narobil mimoriadne škody. Epidémia si vyžiadala množstvo obetí a tamojší obyvatelia čoraz viac prepadávali bez nádeji a panike. V zúfalstve sa obratili na svätého Sebastiána a prislúbili mu, že ak sa im podarí újsť pred epidémiou, každoročne sa vydajú na púť k najbližšej pustovni zasvetenej tomuto svetcovi. Tá stála v 40 kilometrov vzdialenom mestečku Santa Coloma de Farnese. A takto sa zrodila púť medzi mestečkami Tossa a Santa Coloma, ktorú absolvujú každoročne 20. januára v deň svätého Sebastiána, kedy sa vydajú na cestu. Spočiatku sa na cestu vydala celá dedina, avšak neskôr sa obyvatelia dohodli, že jeden bude zastupovať celú dedinu, človek, ktorého si spomedzi seba vylosujú. Jeho totožnosť je až do 20. januára zahalená rúškom tajomstva. Meno toho, kto v danom roku bude mať tú čest zastupovať ostatných, je známe až v daný deň. Bolo nás 1067 pútnikov a sprevádzalo nás daždivé, chladné počasie. Vydali sme sa na cestu v blate, cez vrchy a lesy, polnými cestičkami, každý z nás naplňajúc vlastný sľub. Niekto verí v uzdravenie, po ktorom sa na cestu vydá každý rok, iného vedie iný cieľ, avšak všetkých spáje jediné. Každý má svoj vlastný sľub. Pred 6 rokmi som prišiel na túto cestu poprvýkrát so svojimi priateľmi, ktorí mi vysvetlili, čo je podstatou tejto púte. Spočiatku som absolvoval celú dvojdňovú cestu, ale teraz už chodím len na polovicu. Samotná myšlienka, prečo sa táto tradícia zrodila, je mi blízka. Púť vedie cez malé dedinky, kde pri ceste stoja deti, naťahujúc ruky, čakajúc dary v podobe mušlí. Tieto dedinky totiž nie sú na brehu mora a pre deti je to vzácny dar, keď od pútnika dostanú mušľu. Do mestečka Santa Coloma de Farnese sme dorazili večer po 8 hodine, odtiaľto sa na druhý deň púšťali pútnici späť do mestečka Tossa. Ave Maria Purissima! Per Mateu vos entrar al Pare Pelegrí i els seus acompanyants. Seu benvingut al Pare Pelegrí i els seus acompanyants. Po ceste je viacero zastávok na oddych, totiž je zvykom, že domáci pohostia peregrína vedúceho púte a jedlom pitím ponúknú aj pútnikom. Gloria al Padre, Filho e Spirito Santo. Procesia dorazila do mestečka Tossa až po zotmení, kde dedinčanov v rámci malej slávnosti čakali už domáci. Ticho a ich úctivý pohľad ohlasoval. To nie je len tradícia, je to mnoho viac. Ide tu o vieru, spolupatričnosť a o to, že postaročia hrdo ochraňujú túto nádhernú tradíciu, ktorá vznikla vlastne ako vďaka, že prežili hrozivú epidémiu. Mantenen il·lusions